Ahojte! Poďte sa s nami pozrieť na naše prvé majstrovstvá Európy v cheerleadingu. Začali sme našu cestu tréningom, kde sme si rozdali výjazdové trička. Po dlhej ceste nám naše trénerky uvarili skvelú večeru. Potom sme sa presunuli na team building. No a potom nám vybuchol kanál. A ráno sme nemohli spláchnuť. Potom sme sa presunuli na náš prvý ranný tréning, kde sme si prešli stanty, akrobáciu a celú choreografiu. 3, 5, 7, 8. Po obede sme mali ďalší tréning, ale tentokrát bol vonku. Po tréningu, celé unavené, ale tešiace sa na ďalší deň, sme si dali večeru. A hneď po večeri sme mali team building, kde sme sa namotivovali na zajtrajší deň. V súťažné ráno sme sa zobudili na super prekvapenie od našich tréneriek. Lenka, ty nezbedníčka. Hneď po raňajkách sme sa začali pripravovať na súťaž v plnom prúde. Spravili sme si ešte rýchly obed a potom sme vyrazili na súťaž. Už sme sa došli konečne. Dovolili na koňoch. Ešte pár fotiek a tu už bola otváracia ceremónia. Tu sme sa presúvali na warm-up. Po warm-upe sme sa už presunuli na plochu plnej radosti a motivácie a no hej, tu si môžete pozrieť nejaké stanty a pyramídy, čo sme zvážili postaviť. Ďakujeme trenérkam a kamarátom za podporu. Tu už máme dovystupované a presúvame sa na exchange party. Na ďalší deň sme sa vrátili do O2 Univerza a pozreli sme si tie všetky profi týmy. Tu už sme išli metrom do mesta. Ešte sme porobili nejaké fotečky Na Instagram. A tu sme... a tu sme sa chystali na White Party. Na White Party sme oslavili koniec sezóny Veľmi dobre sme sa tam najedli. a urobili veľa fotiek. A ešte sme podostávali diplomy za celú sezónu. Na posledný deň sme sa ultra mega giga dobre naraňajkovali. A už sme si len užívali posledné chvíle majstrovstiev Európy. Ďakujeme, že ste s nami boli a držali nám palce. Pa, pa!